Čaute všetci, vítajte vo ďalšom z videí, kde podrobne rozoberám riešenia úloh z celosvetovej astronomickej olympiády. Konkrétne teraz pôjde o príklad číslo 10, South East North, za 20 bodov. Je to stredný príklad, avšak náročnosť na jeho výpočet je veľmi nízka. V tomto príklade ide o to, že sme prešli najskôr 6378 km, teda polomer Zeme na juh, potom taký istý počet kilometrov na východ a potom na sever. Avšak ocitli sme sa v tom istom bode a máme nájsť takéto cesty a body, cez ktoré sme prechádzali. Otázka je, že vlastne ako môže mať táto úloha viacej riešení, ako vôbec môže mať jedno riešenie. No a to sa vás pýtam teraz, skúste si pauznúť toto video a zamyslieť sa nad tým. Lebo v tejto úlohe fakt bolo najťažšie toto vymyslieť a potom už tá náročnosť na rátanie je dosť nízka. Dobre, dúfam, že ste sa zamysleli aspoň trochu, ak nie, tak nevadí, pokračujeme s riešením. Tu nám máme nejaký model našej Zeme, na ktorom budeme teda simulovať jednotlivé cesty, kadeľ sme chodili a kresliť rôzne sférické trojuholníky, lebo predpokladáme, že táto naša Zem je dokonalá sféra, teda guľa. No a môžeme teda uvažovať, ako by tu boli sférické trojuholníky, aj keď sférická trigonometria tu nebude vôbec v plnom rozsahu potrebná. Čiže pozrieme sa najskôr na prvé riešenie, ktoré vás zrejme napadlo. Je to podobné ako úloha s poľovníkom a medveďom, ktorá hovorí, že poľovník vyšiel zo svojho tábora, prešiel najskôr kilometr na juh, potom kilometr na východ a potom kilometr na sever a vrátil sa naspäť do tábora. Ešte medzi tým stretol medveďa, ten ho vystrašil, to nie je podstatné. Otázka je, akej farby bol medveď. No, je to celkom absurdná úloha, odpoveď je, že biely. Pretože jediným miestom, teda podľa tejto úlohy, kde mohol byť poľovníkov tábor, je severný pól. Ak sa na to pozrieme, tu na našej Zemi, ak by sme začali na severnom póle, zišli teda nie kilometr, ale 6378 km, to je jedno, proste nejaký počet kilometrov R na juh, potom rovnaký počet kilometrov R na východ a rovnaký počet R kilometrov na sever, naozaj sa ocitneme naspäť na tom severnom póle, keďže vtedy ako sme išli na východ, sme išli po rovnakej rovnobežke a vlastne tým, že sme začali na severnom póle, tak sme sa aj naspäť do ňoho vrátili. No a odpoveď teda je, že biely bol ten medveď, pretože na severnom pole žijú bieli medvedi, tam nežijú hnedí medvedi. No ale táto úloha môže mať viacej riešení a zistíme, že tento medveď mohol byť dokonca aj tučniak, ale to si ukážeme neskôr. Poďme sa teraz venovať tomuto riešeniu a nájsť tie body A, B, C, cez ktoré sme prechádzali. Začneme bodom A, ten je najjednoduchší, ten je na severnom póle, čiže budeme to zapisovať v takýchto hranatých zátvorkách, súradnice bodov, pričom najskôr pôjde geografická šírka a potom dĺžka. Vidíte, geografická šírka je 90 stupňov, dĺžka je tam prázdna množina, lebo na severnom póle nevieme povedať, či sme na 0. poludníku, 20. proste, aké by sme boli na všetkých poludníkoch naraz, teda tam ani geografická dĺžka sa nedá definovať. Dobre. Prejdeme na bod B, ten má nejakú súradnicu φ a povedzme si, že je na geografickej šírke 0 stupňov, že je na 0. poludníku, keďže je to vlastne jedno, lebo v zadaní nám píšu, že rotačne symetrické riešenia sú ekvivalentné. Čiže sa nemáme nimi zaoberať a teda vlastne nás nezaujíma ani presné súradnice bodu B a C, čo sa týka dĺžky, ale iba ich rozdiel po rovnobežke. Dobre, čiže zistíme si najskôr túto geografickú šírku bodu B, na to si nakreslím takú pomocnú schému prierezu Zeme, pričom tu nám máme bod A, severný pól, a tu niekde bod B. Pričom vieme, že vlastne vzdialenosti od stredu k bodom na povrchu sú vždycky polomer Zeme, to je fakt proste, ale čo nám zdali je, že aj medzi bodom A a B je vzdialenosť R, no a my chceme zistiť tento uhol φ, čiže geografickú šírku. Na to si tu nakreslím ešte tento pomocný uhol otáznik, pretože o ňom vieme povedať, že bude mať veľkosť 1 radián. Ide vlastne o definíciu radiánov, keďže jeden radián je vlastne uhol po kružnici, ktorý vznikne medzi dvoma bodmi, ktoré sú vzdialené od seba po povrchu rovnako, ako je polomer kružnice. Čiže celá kružnica má 2π radiánov, no a ak máme teda iba R medzi dvoma bodmi, tak vzdialenosť je 1 radián.
Hej, čiže vieme si teda napísať niečo takéto, hej, z čoho aj potom vypľuje sa, že otáznik sa rovná 1 radián. No a takisto vieme, že geografická šírka je 90 minus tento otáznik. Hej, lebo medzi pólom a rovníkom je pravý uhol. Čiže z toho vieme jednoducho dorátať našu geografickú šírku bodu B. Ešte som to premenil na stupne, keďže sme začali v stupňoch a stupne sú viacej také, aspoň pre mňa viacej vidím, že kde to na tej zemi je, ako v radiánoch. No a teda museli sme jeden radián predeliť 2π a potom prenásobiť 360 stupňov. A ešte toto odčítať 90 minus 100. Hej, a dostali sme teda približne 33 stupňov, je súradnica bodu B. Teraz sa pozrieme na bod C. Ten bude mať rovnakú súradnicu, čo sa týka šírky, avšak chceme dorátať jeho dĺžku, teda vlastne rozdiel medzi bodom B a C v dĺžke. Tu na niekde máme bod B, to sa nezmenilo, no avšak bod C leží na takejto kružnici, toto je kružnica do priestoru, vonku, keby tu to už robím nákres gule, hej, niekde tu na je bod C. Aby ste si lepšie vedeli predstaviť tú guľu, tak ešte dokreslím tieto pomocné úsečky. No a my chceme zistiť tento uhol tu, teda medzi bodom B a C, ale od osy Zeme. Hej, čiže vlastne my chceme zistiť, že aký je ten uhol po tej rovnobežke medzi bodmi B a C, lebo tá rovnobežka nie je hlavná kružnica gule, hej, čiže tam nebude tá vzdialenosť 1 radián, to by bolo, kebyže sme na rovníku. Lenže my sme na rovnobežke, ktorá má menší obvod ako rovník, a teda ak po nej prejdeme 6378 km, ovplyvní nám ten uhol viacej. No a teda tu si označíme ten obvod s čiarou a nejaký máme tam polomer s čiarou pre túto vedľajšiu kružnicu, ktoré zistíme podľa tohto tu náčrtu, hej, kde vlastne vidíme, že uhol φ je aj tuná, keďže sa jedná o striedavý uhol, hej, R a R s čiarou sú rovnobežné a teda vieme si tam napísať z pravouhlého trojuholníka vzťah pre R s čiarou cez kosinus φ. No a z toho si vieme vyjadriť potom vzťah pre obvod s čiarou, keďže vieme, že obvod je iba 2πr, teda tento upravený obvod pre vedľajšiu kružnicu bude 2πr kosinus φ. Hej, čiže čím máme väčšiu geografickú šírku φ, tým je kosinus φ menší a teda tá kružnica je menšia a menšia, hej. Vlastne limitne na severnom pole je nulová, lebo φ je 90 a kosinus φ je 0. Tento vzťah následne vlastne využijeme pri výpočte uhlu B os, teda stred tej vedľajšej kružnice a C, takže vlastne si napíšeme trojčlenku, keďže vieme, že pomer medzi uhlovou vzdialenosťou medzi bodmi B a C po tej rovnobežke ku celému kruhu 360 stupňov sa rovná reálnej vzdialenosti medzi bodmi B a C po povrchu ku celému obvodu tej vedľajšej kružnice. Čiže ak si vyjadríme z toho ten uhol otáznik a dosadíme vzťah pre obvod s čiarou, dostaneme niečo takéto, z čoho vieme vyrátať, že je to približne 68 stupňov. Hej, čiže máme, že bod C sa nachádza 68 stupňov od bodu B pre túto rovnobežku. Ak by sme boli na inej rovnobežke, bolo by to inak. Ak by sme boli na rovníku, tak by to bol 1 radián, čo sme predtým zistili, že to je nejakých približne 57 stupňov. No a teda vidíme, že to je viac, čo je dobré, lebo tá rovnobežka je kratšia. Teda ak po nej prejdeme rovnakú vzdialenosť, zoberie nám to väčší uhol. Dobre, tieto tu body si môžeme odložiť na bok, označíme si ich ešte nejakými indexmi 0, lebo ide o nejaké nulté riešenie. No a poďme sa teda pozrieť na ďalšie riešenie tejto upravenej úlohy s medveďom. A teda ako som vravel, ten medveď by mohol byť iba prezlečený tučniak kvôli tomu, že ak sa presunieme k južnému pólu, na tomto našom modeli Zeme, vlastne tu na niekde je južný pól, tak ak by sme začali niekde v Austrálii, prešli ten R kilometrov na juh, ocitli by sme sa niekde v Antarktíde blízko južného pólu, no a potom ak pôjdeme na východ, tak celý čas budeme rovnako vzdialení od pólu, čiže mohlo by sa stať, že urobíme iba takéto kolečko okolo pólu a vrátime sa naspäť do bodu B, teda bod C bude totožný s bodom B a potom sa naspäť už iba prejdeme tých R kilometrov do bodu A naspäť do Austrálie a skončíme teda znova na tom istom mieste. Toto tu je podmienené tým, že to kolečko existuje, že ten bod B môže byť tak ďaleko, aby vlastne sme prešli naspäť späť do neho. No a z toho vlastne dostaneme podmienku nasledovnú, že tá vzdialenosť, ktorú sme prešli, to je ten obvod s čiarou, to je obvod tej
rovnobežky sa rovná R, čiže vždy sme prešli R kilometrov, tých 6378. No a ak si dosadíme za obvod s čiarou predchádzajúce vyjadrenie, tak vieme aj zistiť, pre aký úhol φ to platí. Treba si ešte dať pozor, dať tam záporné znamienko, lebo sme pri južnom póle a vyjde nám teda približne minus 81 stupňov. Teda to je tá súradnica bodu B a C, v ktorej musíme byť, aby sa nám podarilo urobiť takéto kolečko a vrátiť sa naspäť do toho istého miesta. No a teda bod A už iba zistíme tak, že k vlastne tomu bodu B a C, k tej geografickej šírke, pridáme 1 radián, lebo vlastne ono je iba o 1 radián posunuté vyššie, keďže sme prešli, to je to isté ako keď sme počítali medzi bodmi A a B v minulej úlohe. Čiže bod A bude približne na minus 23,5 stupňoch geografickej šírke. Zajímavé je to aj vlastne sklon ekliptiky od rovníka, ale to bude asi iba náhoda. Dobre, čiže toto je vlastne riešenie, kedy dostávame nejaké takéto 3 body A, B, C, ale jedná sa o riešenie na južnej pologuli. Rovnako by to išlo aj s tým poľovníkom, ktorý išiel kilometr, len on by musel ísť fakt veľmi tesne k tomu pólu a tam urobiť také mini kolečko kilometrové, teda by bol vlastne celý čas v Antarktíde. My sme museli si odbehnúť, teda začať niekde v Austrálii až. Dobre, avšak, ak sa vložíme tento bod, táto úloha má aj ďalšie riešenie a dokonca nie iba jedno, ale nekonečne veľa. Pretože my si vieme povedať, hej, že ak začneme tej Austrálii, zídeme do bodu B, ale začneme niekde južnejšie v Austrálii a zídeme nižšie k pólu, tak môže nastať to, že tu neurobíme jedno, ale 2 kolečka okolo pólu, hej. Čiže urobíme 2 kolečka, vrátime sa do toho istého miesta a znova, ak potom pôjdeme na sever, tak skončíme v tom bode A. Teda tu nám vyjdú znova nejaké 3 body A, B, C, hej, C je stotožné s B, s inými súradnicami, ale pre nich teda platila tá podmienka, že obvod s čiarou sa rovná R polovic. V každom tom jednom kolečku sme prešli teda polovicu z toho, čo sme mali prejsť celkovo. No a teda z toho sme si vyjadrili to kosinus φ trochu inak a vyšlo aj teda trochu iné, približne minus 85,5 stupňa. Ale vlastne my nemusíme urobiť iba 2 kolečka, my môžeme urobiť tých kolečiek viac, 3, 4, 5, proste ľubovoľný počet. Pre každý rôznych počet kolečiek máme rôzne riešenie, lebo musíme stále zísť bližšie a bližšie k tomu pólu. Čiže všeobecne, ak si to chceme nejak zapísať všeobecne, aby sme mohli mať nejaký výsledok, tak si povieme, že ten obvod s čiarou sa má rovnať R lomeno K. Čiže K je počet tých otočiek, ktoré sme urobili okolo toho južného pólu. Teraz, ak si vyjadríme z toho tú geografickú šírku bodu B a C, dostávame nejaké takéto vyjadrenie, už som tam dal aj ten mínus, aby to bolo zrejmejšie. No a toto je teda naša odpoveď, hej. Toto je vlastne všeobecne súradnica bodu B a C, ak teda K patrí prirodzeným číslom. No a súradnica bodu A bude už iba súradnica bodu B a C plus teda 1 radián, čo je vlastne 360 stupňov deleno 2π. Dobre, no a ja som si tu pripravil ešte takýto súbor prvých pár riešení, kde vlastne môžete vidieť riešenia po 23 a ešte kebyže robíme 1000 otáčok. No a tam už môžeme vidieť, že už pod tých 33 stupňov, minus 33 stupňov už nevieme dosiahnuť, lebo vlastne to aj dáva zmysel, že limitne by sme mohli mať ten bod A presne 1 radián nad južným pólom, potom by sme zišli presne do južného pólu, no a vlastne tam by sme sa točili nekonečne veľakrát. Hej, to už ani nie je riešením, lebo to je vlastne, to sa iba limitne do toho blíži. Teda, keďže 1 radián je asi 57 stupňov, tak pod tých 33 stupňov nikdy nezídeme. Toto samozrejme na IOA nemusíte robiť, hej, tak toľko riešení, to iba ja som si hodil do kódu, proste som si to nakodil a mi to vypľulo tie riešenia. Na IOA by stačilo napísať proste toto s tým káčkom, možno vyrátať nejaké prvé 2, hej, a fakt toto povedať nechcem, to som si iba dal ako zaujímavosť. To je všetko vlastne z tejto úlohy. Vidíte, že fakt tie výpočty neboli veľmi ťažké. Najťažšie bolo zrejme nájsť to, že je tam nekonečne tých riešení. No a tu ešte mám zobrazenie prvých 5 riešení na guli, to je vlastne z oficiálneho riešenia som zobral. A takisto nezabúdajte na astronomickú olympiádu, ktorá má termín 6. apríla, čo ešte je na to nejaký čas, ale je tam praktická úloha, na ktorú budete potrebovať 3 jasné noci
Sice každú noc vám to zaberie maximálne 10 minút, ale fakt nájsť 3 jasné noci v tomto období nie je také ľahké. Čiže pozrite si tú úlohu, určite si ju prečítajte, aby ste boli pripravení, kebyže je jasná noc a aby ste mohli urobiť tie merania. No a to je z dnešného videa všetko. Ak máte nejaké otázky, pripomienky, chcete ma v niečom doplniť, píšte to do komentárov a vidíme sa teda na krúžku tento štvrtok. Čaute.